tejto krátkej videoprezentácii si ukážeme export inzerátov na realitné portále. Prihláste sa do správcovského systému Realsoft s prihlasovacími údajmi, ktoré vám boli pridelené. Pred prvým exportom na realitné portále je vhodné si prekontrolovať v záložke Nastavenia sekciu Detaily RK. Červenou farbou sú vyznačené povinné údaje. Môžete si vyplniť aj ďalšie údaje, ako je napríklad poštové smerové číslo, webovú adresu. Tá je potrebná, aby sa zobrazovala klientom v e-mailoch. Takisto si môžete pridať aj logo a následne vodotlač. Ktoré sa budú zobrazovať na fotkách pri jednotlivých zákazkách. Pre vodotlač mám na výber horizontálnej a vertikálnej pozície. Taktiež pridávanie do fotiek. Po doplnení všetkých údajov kliknem vľavo dole na Uložiť. Po zvolení sekcie Export sa nám zobrazia ďalšie záložky. Ako prvú záložku zvolím Služby. V okne Aktivácia služieb kliknem na Zmeniť aktívne služby. V okne Dostupné exporty si vyberiem realitné portále, na ktoré chcem exportovať. Pre aktiváciu portálu topreality.sk kliknem na okienko Chcem službu a prejdem do spodnej časti stránky a kliknem na okno Uložiť zmeny aktívnych služieb. Ďalej prejdem na záložku Nastavenia a v okne Dostupné exporty sa nám pre realitný portál topreality.sk zmenil stav na Aktívny. Podmienkou exportov je, že musíte byť zaregistrovaní ako realitná kancelária na každom portáli, na ktorý chcete exportovať, a taktiež musíte spĺňať podmienky inzercie jednotlivých portálov. Podmienky inzercie sa vám zobrazia po kliknutí na text podmienky. Ďalšou podmienkou je, že kliknete na nastavenia pre príslušný portál a zobrazí sa vám okienko, kde vložíte užívateľské meno a užívateľské heslo pre príslušný portál. Pre potvrdenie kliknete na tlačítko Zapíš. Ďalej vás chcem ešte upozorniť na veľmi podstatnú časť exportov, a to, že pred prvým exportom je nutné všetky inzeráty na danom portáli zmazať, aby nenastali duplicity týchto inzerátov. Po kliknutí na záložku Export sa nám zobrazí nasledovný formulár. Ak portál ponúka možnosť makléri, tak prvé exportujem maklérov na portál. Pri portáloch, kde nie je uvedené pole makléri, sa makléri pridávajú ručne alebo sa exportujú spolu so zákazkami. Po kliknutí na políčko makléri sa nám otvorí okienko, ktoré následne potvrdím. Týmto krokom som odoslal maklérov na príslušný portál. Ako ďalšie v poradí vyberiem políčko Objekty, na základe ktorého prebehne export zmien, ktoré ste vykonali. To znamená, že číselná hodnota v stĺpci počet neznamená počet inzerátov, ale počet zmien. Zmenou sa rozumie pridanie, odstránenie, editácia a znovu uloženie zákazky. Tento export môžete vykonať kedykoľvek. Ak tak neurobíte, že celý deň nekliknete na objekty, tak sa zmeny exportujú v noci automaticky. Vyberiem políčko Objekty a následne potvrdím.
Po ukončení exportu objektov sa nám v stĺpci počet zobrazila 0, to znamená, že exporty prebehli úspešne. Po kliknutí na políčko História sa vám zobrazia dátumy exportov pre daný portál. Ak si chcete preveriť presný zoznam vyexportovaných alebo nevyexportovaných ponúk, kliknite na detail. V detaile exportu vidím 6 zmien, ktoré boli úspešne exportované na daný portál. Z histórie exportu odídem po kliknutí na políčko Návrat. Kliknutím na tlačítko Preexportovať sa odošle požiadavka správcovi stránky. Týmto krokom sa pošlú všetky zákazky a vykonajú všetky zmeny, ktoré ste zadali v systéme Realsoft vo vašich zákazkách. Na rozdiel od tlačítka Objekty sa pošlú všetky zákazky, nielen upravené a novo pridané. Používa sa v prípade nesúladu inzerátov na danom portáli. Po zvolení políčka Preexportovať sa nám otvorí okno, ktoré následne potvrdím. Z textu je zrejmé, že žiadosť bola poslaná administrátorovi. Do exportu sa vrátim tlačítkom Návrat na export. Ako posledné tu máme políčko Aktualizácia. Aktualizáciou sa rozumie, že v danom momente sa vaše ponuky dostanú na prvé miesto na príslušnom portáli. Aktualizáciu je možné vykonať jedenkrát za deň zdarma, priamo tu v exporte alebo na príslušnom portáli. Dátum a čas poslednej aktualizácie je zobrazený v stĺpci Posledný export / aktualizácia. Ďalšiu aktualizáciu je možné vykonať na ďalší deň. Po ukončení exportov sa odhláste zo správcovského systému Realsoft. Pevne verím, že vám táto videonahrávka uľahčila realizáciu vašich exportov.